16. novembra usporiadalo mesto Holíč už po 10. raz podujatie nazvané Deň otvorených dverí. Bolo určené študentom oboch holíckych stredných odborných škôl ako príspevok ku dňu študentstva. Účastníkov privítali v obradnej sieni predstavitelia vedenia mesta. Primátor oboznámil s organizačnou štruktúrou, jednotlivými oddeleniami i rámcovým obsahom práce ich zamestnancov. Viceprimátor i prednostka jeho informácie doplnili o ďalšie skutočnosti a v následnej diskusii sa mohli študenti dozvedieť aj odpovede na otázky, ktoré ich zaujímali. Súčasťou podujatia bola prehliadka úradu s návštevou niektorých oddelení. Študenti okrem iného dostali príležitosť nazrieť do pracovne primátora, kde sa okrem iného konajú porady vedúcich oddelení i mestskej rady. Na matričnom úrade nazreli do starých matričných kníh a na mestskej polícii sa mohli bližšie oboznámiť s prácou jej príslušníkov. V tradícii Dňa otvorených dverí chce mesto Holíč pokračovať i naďalej. Študentov oboch stredných škôl privítajú na prehliadke Mestského úradu opäť o rok.